Dobrze, ma raz w Faraonie. A teraz idziemy z Malaty do Nemruda. Nemrud, áno. Tak. Lenka chciała opak, aby bylo tam krásne. Môj sen bol vidieť Nemrud. Čiže tam dneska idete s nami. Všichni sen, co máš, Lenka, budeme u toho. Áno. Tak sa vidíme v Nemrude. Sme dali. Všade sa cestou psíkovia. Čiže si prichystajte veľa chlebíka, aby ste mohli papať. Tak, pozrite sa. Ešte máme hočku, kým prídeme k Nemrutu. Máme hodinku, kým prídeme k Nemrutu. Momentálne sa výška okolo 1500 metrov nad morom a Nemrut je v 2150 plus minus nejako. Je to krásne. Krásne počasie. 12 stupňov. Není zima? Je fajn? Sa tešíme. Za necelú hodinku, 45 minút späť tam. Taká rastlinka. To je pekné. Korkma, korkma. Sme tu sami. Nedá sa ísť po tejto ceste, lebo je tu sneh. A ty s chlebom? Prejde sa tu, keby tu boli vlky. Hej. Nikto tu není. Není sezóna teraz cez zimu. Nevadí. Ale krásny výhľad aspoň. Thank you.
toto dáme postaviť, alebo dáme postaviť pre Komagera, ktorý máme no ako Čikov, tak ktorý máme veľa my Komagera. Bol to kráľ, hovorí sa, že bezvýznamný, len v tejto oblasti, kráľom tejto oblasti. Na svoju počas, ako keby, sa dal postaviť takýto pomník, alebo cintorín, špitov. Ale nenašli sa jeho pozostatky tu. Pozrite sa. Tak, odporúčam dať si čiapku, keď prídete v tomto období na Nemrut. Je tu zima, hlavne extrémne tu fúka. A som podľa toho viem, že už nepôjdem na Mount Everest určite, lebo len tú cestou na 2000 metrov sa mi trošku zle dýchalo, takže toto stačí, si myslím. Životný rekord. Takto vysoká. Aspoň sa mi zdá. Boli sme niekde inde vyššie? Cez výlety asi nie. Takže takto. Ale má to svoje čaro, je to také krásne, to naozaj si mňa z nejakých filmov, keď lezu na hory. Takže je to naozaj skvelý zážitok, čiže kto má rád aj takéto niečo, odporúčam ísť aj v zime potom. Len si dávajte pozor, cesta je takáto. Takto pôjdeme dole, takže držte palce. Slnečko. Pardon za divné dýchanie, ale lapám trošku po vzduchu. Krásne. Pozri, toto sa vyšli, pešo, strmy, tady je to strma a nešmykli sme sa, ešte máme cestu ďalej. Ešte, že mám dobré tanky. Páči sa mi to, dokázali sme nejaké veci, čo som si myslela, že nebudem skúšať, takže dobre. Nešmrknem sa na snehu, keď je tiež z Nemrutu. A nepocikám sa cestou, lebo žiadne toalety tu nie sú, takže je všetko zavreté. Ejde sa ďalej. Nádherné to je, ale to je ako, to sa nebojí, ale náš čo nemá, nie sa čoho bať. Choď aj v zime, to je skvelý zážitek. Je to ceste, kde není cesta. Kade ideš? Tade? Sa nešmykni, ale... No. Dávaj pozor. Však si sadni na zadok a šmykni sa. Tak mne počkaj, idem dookola. Dobre? Ja idem dookola. Vidíme sa pri aute. Tak, aké máme pocity z Nemrutu a z tohto počasia, je to super pre mňa. Zbytečne som robila paniku dole, keď sme mohli ísť autom, ale tak či tak prvý spejšo. Zbytečne som robila paniku, že tu nikto nie je. A niekto nás prepadne a zjedie nás, hlavne zjedie nás vlci. Toho sa ja stále bojím v horách.
Samozrejme, žiadny vlk tu nie je, čo by to robilo 2500 metrov nad morom, či 2000 niečo. Čiže, tak. Hlavne, že si zbrali dva chleby za sebou, keby niečo, aby sme im mohli hodiť tým vlkom. Ani naše hlavy, aby zjedli. Zbytočnosť úplne, pretože úplne hore je pán sekuriťák, kde sa im musíte kúpiť lístky za 30 lír. Čiže zbytočná panika moja, ale tak viete, keď tu nevidíte absolútne nikoho v horách v takej výške, tak to je trošku také zvláštne. Počkajte. Ten? A ten? Ujar som. Galiérom. Samozrejme, môžete ísť úplne v hociakom ročnom období, len dobre sa oblečte. A presne ak píšu na internete, že to bude minus 4 stupne, tak sú to minus 4 stupne. Takže, a dole 12 plus. Treba sa obliecť, nemusíte sa niečoho báť, nie sú to vlci. A hore aj tak je stále sekuriťák, takže stále tak to tam je. Ešma. Pardon, plné nosy. A už je teplejšie. Všimli dá hasiť, že golio, ja? Rúzgariok. Tam mám. Či kariérom šapka. A rúzgaro Arda. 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 Arda, kde dáš mi tomu? Hej. Idem. To je blato. Čo sa? Pardon. Váš nožky. Ještě náhodou to bylo tak jako, ale my jsme zapomněli šála a i čápku, ale nevadí, tak ty si používal moje a jinak to bylo krásné. To bylo fajn. To byla atmosféra, teďka vrátíme zpátky, ale když přijdete na taky autobusem nebo takový velký autem, já si myslím, že to bude ten, jako když člověk je starý, já si myslím, že tam nemůže chodit ani. A tohle je lepší, když přijdete sem, počkáte jeden, dva rok a oni tady budou udělat... Budu rekonstruovat? Ne. Já jsem pýtala. Jak? Lanovku. No to je bylo super, kde bylo. Lanovku ne, ale... Teleferik. No to je lanovka. Lanovka, ne? Lanovka budu dělat. To bylo skoro. Já vytáhám, dát lanovku a to bude ideál. Oni budou udělat lepší místo, aby každý tam může chodit a se podívat. Ale mi sa páčilo aj to, že sa tam išlo hore. Ja už som to videla a hovorila, že mali sme šťastie, že sme sa nešmykli. A že sme sa báli vlkov. Ja som sa bála vlkov, žiadne vlci tu nebolo. Zase chleba a ten chleba sem dával ten... Ujavil sa kuriťakovi. Pre istotu, lebo kúpili sme veľa chlebov, lebo kvôli psíkom na ceste. Nakoniec sme zobrali aj ďalšie dva za sebou, keby náhodou boli nejaký vlci ceste. Lebo fakt nikto nebol po ceste. Sa báli, že hore absolútne. My sme vedeli ten divoký kozel. Kozy, ale tie také, čo majú veľké rohy. To je tak. Tie sme videli. Nádherný, jak by sme prišli. Hej. Tady. Super. Tam. Tam boli, no. Takže... Možná sa budeme vedieť ešte. Takže pocity boli skvelé. Nečakali sa, že metr kosil. Tak, nie, kde sa za tým uvidíme sa na Göbekli. Áno, ideme na Göbekli. Daj, daj. Čajte.